Keďže máš dnes také krásne výročie, prichádzame ho aj my s tebou osláviť. Nazreli sme do tvojich kníh a kroník, v ktorých sme našli veľa zaujímavých udalostí a s pomocou pani učiteľiek potom vzniklo divadielko obohatené piesňami. Toto naše dielo ti venujeme a želáme všetko najlepšie, mier, lásku, súdržnosť, radosť, pokoj a Božie požehnanie. Vážený pán starosta, pani riaditeľka, drahí hostia a domáci, veríme, že sa vám tento náš divadelný darček k 800. narodeninám Buče bude páčiť. Žiaci a učitelia základnej školy Adely Ostrovúckej v Buči vám želajú príjemný zážitok. Rok 1239. Za dávnych čias uhorských čupela na samom južnom kraji Kremnických hôr malá osada zvaná Bucha. Obec to neveľká, lemovaná riekou Hron a hustými bukovými lesmi. Nevedno ako, ale rozhodnutím kráľovnej Beatrice, vdovy po kráľovi Ondrejovi II, bol v Buche postavený kostol. A kto by sa dnes kostolu lepšie prizrel, zbadal by jeho pôvodnú časť, postavenú v gotickom slohu i dnes. Kolo, kolienka, kolo, kolo,
pilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme, tak sa zatočíme. Rok 1424. Roky plynuli, obec rástla a z dobových prameňov sa dozvedáme, že kráľ Žigmund Luxemburský ju spolu s Dobroňovským pánstvom daroval svojej manželke Barbore. Ťap, ťap, ťapušky, išli mačky na hrušky, podriapali kožušky, povešali na brata, príde dotár poplata. Rok 1591. V druhej polovici 16. storočia už bola najväčšou obcov v okolí. Čas pokoja však pominul a nadišli časy zlé. Krutý Turek prišiel v tento kraj a ten plienil, ničil, raboval. Čo nezničil on, to zhotli plamene ohňa. Zelené hájičky, čože tak dudriete? Prečo ste tak smutno sa ohlasujete? Či to už pohrebné pesničky spievate, keď sa tam na bratov pobitých dívate? Čo by ste ešte pohrebné spievali, veď ešte len teraz žiť sme započali. Keď by za zelená pšeničku žať mali, načo by ju boli v čiernu zem zasiali? Oj, tam za pustými sivými horami, tam šíra dolina zakrytá chmárami, k týmto chmáram letí Janík rozpálený, až sa mu koníček vetronohý pení. V tých šedivých chmárach Janíček sa stratí, oj tam sa už teší v tureckom objatí. Rok 1626. No tak, ako po búrke vyjde slnko znova, prišiel čas lepší a s tým nedaleko Buchy osada nová, miestnymi zvaná Kopanice. Hustý les, v nej chránil biedný ľud, kým stačili na hrozu s Turkov i v postani veľmožov zabudnúť. Rok 1710. Návrat Bučanov do svojich domovov neprišiel rýchlo. Až po desiatkách rokov našli odvahu na návrat a žiť znova vo svojej pôvodnej Buči. Rok 1900. Keď do nedalekého Zvolena prilákal jarmok všetkých dospelých, nezbedné deti sami plamienok malý zo slamy razom rozniesol vietor na strany a Buča lahla popolom. Drevené domy, strechy zo slamy, hltal žrút, oheň do tlamy. Len 3 domy na vršku živel ušetril. V tom čase už boli v obci kaštiel, notársky i poštový úrad, výhňa a domovecného kováča, obchod,
a železničná zastávka miestnymi zvaná Megalov. Rok 1914, vypuknutie Prvej svetovej vojny. Keď svet sa zbláznil prvýkrát a na vojnu bolo treba rukovať, 35 mužov z našej dediny odišlo na front s cieľom jediným. Vrátiť sa domov, objať si otca, mamku a žiť znova len tak vo svojom domku. Rok 1937. Na tento rok ty dobre pamätaj, pretože z Buča sa stala. Zmenila meno, ktoré mala a hrdo dodnes ho nosí. Rok 1944, Slovenské národné povstanie. Keď povstanie v Bystrici vypuklo, nazrelo i do bučianskeho chotára. Povstalcom statoční ľudkovia poskytli chvíľku pokoja, noc sa v humne či v maštali i batmoštek s jedlom im schystali. Tichá noc, tmavá noc, krásna je, partizán na horách bojuje. Mesiačik ten celú noc nejde spať, s partizánom on musí stráž držať. Keď vyjde partizán von z hory, srdce mu bojové zahorí. Slováci, poďte všetci do boja, vlast naša slovenská nás volá. Slovenský národ náš nie je sám, na horách stráži ťa partizán. Tam bojujú Česi a Slováci, bratia Rusi, Srbi, Poliaci. Rok 1945. Vojna sa chýli ku koncu a Nemci chystajú odvetu. Čo nezničili strelami, granátmi či mínami, to zničili ohňom. Zlo nieslo sa celou dedinou a stálo životy mnohých statočných ľudí.
časy, čibari písia na nami, matička zlé časy. Otectvo nechce z hrobu vstať spod zelenej travy a nevie tvoja mať, čo svet s tebou spraví. Boh má zbroje, svet bez zbroja, svet veľký ty zmala. Komu ťa chovala? Rok 1946. Kulieka, kde si bola, keď ťa tuha zima bola. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Sedela som na tom dube, kde Janičko drevo rúbe. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Ajajaj, kukuku, sedela som na buku. Čas rany zahojil, v obci vyrástli nové domy, slamené strechy nahradila škrydla, strach vystriedala radosť a Budča postupne rástla do dnešnej podoby. Rok 1964. Keď sa mi nič nedarí a keď ma stíha slova, vtedy sa často spýtujem, čím bola pre nás škola. V tento rok prišla v obci na svet naša škola. Už vyše 60 rokov hrdo nesie meno vzdelanej dámy Ostrolúckej a život oboch, obce i školy, plynie vedno. Čo im popriať na záver? Nech ešte dlhé roky zdobia tento kraj. Obe si chránia to, čo je naj. Dobrých ľudí a umné hlavičky. Veď je to tak. A nie maličky. Učené kolená a doláňané čelá a ešte zo pár dobrých rád od nášho učiteľa. Náš učiteľ, odkryli celý bielý. Náš učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu. A chápadlo sa uzerá, kam naše cesty vedú. Keďže sa teraz nachádzame v škole, poprosili by sme našu pani riaditeľku, aby prišla za nami. A odovzdávame jej slovo. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo prekvapenie aj pre mňa. V prvom rade by som sa chcela poďakovať týmto úžasným deťom, že sa dali nahovoriť a že nacvičili takéto nádherné divadielko, ktoré bolo prierezom histórie našou obcou. Ďakujem pani učiteľkám, ktoré ich pripravili a ďakujem vám všetkým, ktorí ste ich sledovali. Nesmierne si to vážim.
A teraz by som chcela poprosiť pána starostu, aby prišiel k nám na pódium, pretože máme pre ňoho malý darček. Veľmi radi by sme mu venovali 4 obrazy, na ktorých sú dominanty našej obce a ktoré s láskou namalovali deti pod vedením pani učiteľky Zuzky Brlášovej. Pán starosta, s radosťou ti ich odovzdávam a dúfam, že budú zdobiť najvyšší úrad. Tak nejakú pomocníčku si musíš vylosovať. Máš ich tu dosť. No, tak kráľovnú Beatriku. Naozaj si má. Ďakujem pekne. Určite budú v mojej kancelárii. Ďakujem. Ja to prídem skontrolovať, či ozaj.